Ahoj. Alkoholizmus v Sovietskom zväze bol vážnym sociálnym problémom, ktorý mal ako hlboké historické korene, tak aj významný vplyv na sovietsku ekonomiku a spoločnosť. V sovietskej ekonomike alkohol tvoril značnú časť príjmov. Odhaduje sa, že od 25 do 50% rozpočtu určeného na potraviny v domácnostiach sa míňalo na alkohol. To odráža hlboko zakorenenú kultúru pitia v sovietskej spoločnosti, kde alkohol bol bežne konzumovaný ako počas sviatkov, tak aj ako spôsob, ako sa vyrovnať so stresom a ťažkosťami každodenného života. Sovietská vláda počas rokov zavádzala rôzne kampane zamerané na obmedzenie konzumácie alkoholu. Zahŕňali obmedzenia vo výrobe a predaji alkoholu, ako aj zavedenie povinného liečenia pre alkoholikov. Napriek tomu mnohí občania pokračovali vo výrobe domáceho samohonu, často tajne, čo bolo bežné najmä na dedinách. Tieto kampane boli často neúčinné a neprinášali dlhodobé zmeny. História prítomnosti Pepsi v Sovietskom zväze je jedným z najneobyčajnejších prípadov vo svete medzinárodného biznise. Počiatky dobrodružstva Pepsi zo ZSSR sa odohrali počas americkej národnej výstavy v Moskve v roku 1959. Viceprezident Pepsi Donald Kendall ponúkol Nikite Chruščovovi pohár Pepsi, ktorý sa sovietskému vodcovi veľmi zapáčil. Práve táto udalosť odštartovala začiatok importu Pepsi do ZSSR, čo bolo neobyčajné vzhľadom na atmosféru tej doby. Transakcie so zväzom sovietským boli však komplikované kvôli nedostatku konvertibilnej meny. Riešením sa stala výmena tovarov. Na začiatku 70. rokov 20. storočia začala Pepsi dostávať platby vo forme vodky. Táto netypická forma platby spôsobila, že Pepsi sa stalo prvým americkým produktom masovo predávaným na sovietskom trhu. Najneobyčajnejší moment v tejto histórii nastal koncom 80. rokov, keď ZSSR zaplatil za Pepsi nielen vodkou, ale aj loďami. V dôsledku tejto transakcie sa firma Pepsi dočasne stala majiteľom 6. najmocnejšej flotily na svete. Zahŕňala 17 ponoriek, krížnik, fregatu a torpedoborec. Tieto lode však boli rýchlo predané do šrotu. Gulagy. Systém gulagov vznikol ako výsledok rozhodnutia Politbíra z 27. júna 1929. Pôvodne mali tábory nahradiť väznice pre osoby odsúdené na tresty na 3 roky. Systém gulagu v Sovietskom zväze bol jedným z najbrutálnejších a najefektívnejších nástrojov politických represií v histórii. Gulag bol sieťou táborov nútenej práce, v ktorých boli väzni nútení k ťažkej, často vyžadujúcej neuveriteľné úsilie fyzickej práci. Dôležitým aspektom gulagov bolo ich ekonomické využitie. Sovietské úrady vnímali gulag nielen ako nástroj represií, ale aj ako spôsob podpory ekonomiky. Väzni boli často zamestnávaní v baniach, lesoch, na naftových poliach a pri veľkých stavebných projektoch. Nútená práca sa stala kľúčovým prvkom sovietskej plánovanej ekonomiky, generujúc obrovské množstva zdrojov a vytvárajúc samostatné odvetvie priemyslu. Gulagy boli rozmiestnené hlavne v odľahlých a slabo osídlených oblastiach ZSSR, čo sťažovalo úteky a izolovalo väzňov od zvyšku spoločnosti. V najvyššom období existencie zahŕňal systém gulagov 1 000 000 väzňov, čo predstavovalo obrovský a tragický príspevok k rozvoju sovietskej ekonomiky. Rozpustenie systému gulagov sa začalo po odchode Stalina od moci, ale poslední väzni opustili tábory až v roku 1980. Sovietske jadrové strely v Poľsku. Poľsko, hoci nikdy oficiálne neprevádzalo vlastný jadrový program, sa stalo miestom uskladnenia sovietskej jadrovej zbrane v rámci tajného programu Wisla, ktorý sa začal v polovici 60. rokov 20. storočia. V Poľsku vznikli 3 obrovské vojenské základne na uskladnenie. Tieto základne lokalizované v Podborsku, Templeve a Brzežnici kolónii boli postavené Poliakmi, ale od začiatku boli určené na používanie Zväzom sovietským. Dôležitým aspektom týchto základní je fakt, že poľské úrady nemali kontrolu nad uskladnenými nákladmi.
Celá jadrová zbraň prichádzajúca do Poľska bola vyrobená v ZSS Serkry a patrila tomuto štátu obrovské jadrové bunkre postavené pre elity Zväzu sovietskeho v prípade jadrového konfliktu. V temnom tieni potenciálneho jadrového konfliktu Sovietsky zväz postavil monumenty strachu a moci, obrovské jadrové bunkre určené pre vybranú elitu. Tieto podzemné pevnosti boli symbolom prežitia a pokračovania moci v najhoršom scenári globálnej katastrofy. Jedným z takýchto miest je bunker v Moldavsku, objavený milovníkmi Urban Exploration, ponor do histórie, návšteva miesta, kde sa čas zastavil. Tento bunker, ako mnohé iné, bol vybavený systémami na udržiavanie života, zásobami potravín a vody a komunikačnými systémami. Tieto bunkre sú tiež svedectvom inžinierského génia a vojenských stratégií tej éry. Dnes je mnoho týchto miest opustených a stalo sa tichými svedkami minulých napätí a hrozby jadrovej záhuby, rozkradnutie v 91. roku. Pod vedením Borisa Jelcina privatizácia prostredníctvom poukážok umožnila občanom vymeniť špeciálne poukážky za akcie privatizovaných podnikov. Hoci pôvodne malo ísť o demokratizáciu vlastníctva, v praxi bolo mnoho poukážok rýchlo predaných za malé sumy, čo umožnilo skupine manažérov a oligarchov nahromadiť značné balíky akcií. Následne bol zavedený program Úvery za akcie v čase finančnej krízy, keď vláda naliehavo potrebovala peniaze. V rámci tohto programu ruské banky poskytovali vláde pôžičky výmenou za dočasnú kontrolu nad podielmi v kľúčových štátnych podnikoch. Mnohé z týchto transakcií boli aranžované a vyhrávané osobami spojenými s mocou, čo im umožnilo získať kontrolné balíky akcií v dôležitých podnikoch, najmä v sektore prírodných zdrojov. Tento proces mal vážne sociálne a ekonomické dôsledky. Mnohí Rusi pocítili negatívne dôsledky týchto reforiem. Rastúce sociálne nerovnosti, nárast kriminality a korupcie a ekonomickú destabilizáciu. Privatizácia v Rusku bola široko kritizovaná ako doma, tak aj v zahraničí za nedostatok transparentnosti, korupciu a negatívne sociálne dôsledky. Deportácie Poliakov do hĺbky Sovietskeho zväzu. Toto je tragická kapitola v dejinách Poľska. Tieto udalosti boli priamym dôsledkom agresie Sovietskeho zväzu na Poľsko 17. septembra 1939. Po vstupe Červenej armády na východné územia Poľska, sovietské úrady začali proces sovietizácie týchto oblastí. Začalo sa zavádzať sovietizácia. Cieľom bolo odnárodnenie a zrusifikovanie obyvateľov a eliminácia poľskosti. Sovietským zväzom boli uskutočnené 4 hlavné deportácie v rokoch 1940 až 1941. Prvá z nich sa začala 10. februára 1940 a postihla približne 140 000 osôb. Celkovo bolo vysťahovaných stovky tisíc osôb. Podmienky, za akých sa deportácie odohrávali, boli extrémne ťažké. Ľudia boli odvážaní v dobytčích vagónoch. Cesta mohla trvať aj niekoľko týždňov. Po príchode na miesto často deportovaní končili v primitívnych a stiesnených obytných podmienkach. Obchod Izotopy v Moskve bol neobyčajným miestom v dejinách Sovietskeho zväzu, kde sa predávali radioaktívne materiály. Tento špecializovaný obchod bol populárny nielen v celom zväze, ale priťahoval aj klientov zo zahraničia a viedol aj exportný obchod. Obchod bol otvorený koncom 50. rokov 20. storočia v období, keď ZSSR intenzívne propagoval mierový atóm. V obchode sa predávali izotopy v bezpečných protiradiačných obaloch. Predstavitelia tovární, závodov a výskumných ústavov museli predložiť príslušné dokumenty oprávňujúce na nákup. Izotopy sa využívali v mnohých odvetviach, od medicíny po priemysel. Napríklad sa používali na počítanie rýb bez ich vyberania z vody, kontrolu tesnosti plynových potrubí, diagnostiku chorôb a dokonca na konzerváciu zemiakov, aby neklíčili. Sovietské tajné mesto v Poľsku. Pstraže, známe aj ako mesto duchov, je fascinujúcim príkladom vojenského tajného mesta,
ktoré kedysi tvorilo dôležitý prvok sovietskej vojenskej prítomnosti v Poľsku. Mesto Pstráže bolo navrhnuté a postavené špeciálne pre sovietských vojakov a ich rodiny. Bolo úplne izolované od okolitých sveta a vytváralo akúsi enklávu, v ktorej život prebiehal podľa iných pravidiel než vo zvyšku Poľska. Nachádzali sa tam všetky potrebné vybavenia, školy, obchody a dokonca dom kultúry, aby obyvateľom zabezpečili sebestačnosť a obmedzili ich kontakt s vonkajším prostredím. Budovy a usporiadanie mesta boli navrhnuté spôsobom umožňujúcim ľahkú kontrolu a monitorovanie obyvateľov. Dnes je to miesto so zvláštnou atmosférou, ktoré priťahuje milovníkov urban exploration.